Ahojte krásky! V dnešnom videu vám ukážem návod na trochu výraznejšie jarné líčenie s takouto ružovou linkou. Tak poďme na to! Ako prvé som použila najsvetlejší očný tieň z tejto paletky a naniesla som ho štecom na celé očné viečko. Tento hnedý očný tieň som použila na zvýraznenie očného oblúčika a pomocou takéhoto šteca, ktorý je na to určený, som si jemne zvýraznila očný oblúčik. Aby bola línia ešte jemnejšia, na roztieňovanie som použila ďalší štetec. Teraz je na rade táto krásna paletka Pupa Art a použila som z nej tento svetlý tieň. Naniesla som ho do 3/4 pohyblivého očného viečka. No a teraz prichádza na rad dlho očakávaná ružová linka. Je to značka Pupa Vamp. A najprv som ju naniesla v tenkej línii pozdĺž horných rias. A sledujte, ako krásne píše. Skutočne stačí iba jeden ťah. Teraz som linku vytiahla von smerom ku obočiu. A prichádza trochu náročnejšia časť. Linku som si naniesla na takýto malý štetec a opatrne som ju naniesla do línie očného oblúčika. Linky som nakoniec takto spojila. Pomocou aplikátora očnej linky som priestor medzi oboma linkami vyplnila. V 3/4 očného viečka som pomocou linky vytvorila takýto oblúčik. No a teraz to isté na druhom oku, takže to trochu zrýchlime. Čas na maskaru, použila som moju obľúbenú značky MAC. Aplikovala som aj takéto jemné umelé riasy. Bielu ceruzku od Essence som naniesla do vnútorného spodného viečka. Ešte maskaru na spodné riasy, inak práve táto sa skvele nanáša na spodné riasy, pretože má malinkú kefku a vďaka tomu je to veľmi precízne. Z tejto zlatej bodkovanej paletky Pupa som si vybrala najsvetlejší očný tieň a naniesla som ho pod obočie. Teraz je na rade farba na líčka, použila som takéto krásne guličky, tiež značky Pupa. Farbu som jemne naniesla pomocou šteca pozdĺž lícnych kostí. Teraz rozjasňovač, tiež v podobe takýchto guličiek. Nanášala som ho pomocou takéhoto vejarového šteca tesne nad lícne kosti. Krásne sa leskne. No a na úplný záver som použila tento rúž značky Zoeva v odtieni Fight and Love a naniesla som ho pomocou takéhoto profesionálneho šteca na pery značky Pupa. No a líčenie je hotové. Čo naň hovoríš? Ak sa ti páči, určite daj like alebo napíš komentár, či to vyskúšaš. Vidíme sa v ďalšom videu. Maj sa krásne!